Happy birthday to you. Obidve nohy hore, pravá, ľava. Monika, všetko najlepšie. Dobre. Jau. Au. Ty koľo! On tam není. Ja nejdem. Co? Ja nejdem! To dáš. Idem. Monia, ty žena. Svet. Čimu? Ja neviem, asi nie. Alebo keď máš úst, tak to musíš aj von. Nemám. Dobre. Ideš? Dobre. Ruky hore. Hlava do zaklonu. Poďme na to. 3, 2, 1, jump, poď, poď! Ty kokso. Kedy sa zastal v krku? Dobre, poď. Dobre, Monika, ku špičkám sa pozeraj. Mi to úplne tedy vypadlo. Čo? Že som ku špičkám potom, že čo to hovoril, a som tu je. No, víš, aká si šikovná. To je sestra, ne? Počkaj, keď pôjdeš ty. Tvoj brat, to je šikovnej. A to bol perfekt. Že to bolo dobré! Nikdy viac! Ale ešte pôjdeme! Ale včera som bol väčší hrdina. Si to priznáš? Ej. Ty vole! Voli tam nie sú. Nadávať a zídem k tebe dole. Nadávala. Dobre, Miaška rečia. tomu verím. To by som chcela robiť, to by som redne schudla ináč. Po tých schodoch sa ho? Aha, po tých schodoch a ešte toto, keby som tu robila, aby aj kozy narastli. To bolo leha. Lieha. Najhoršie je skočiť. Ale čo? Prečo, Monika, to bolo dobré. Ako ste hýbe celou onou. Poď. Jej. Ja som začala veriť. A ty si čo? Začala veriť.